Ich zoo bola rajom na zemi. Pozri, lietadla. Vojna však nemá zľutovanie. Vaša zoo bude zlikvidovaná. Už obsadili celú krajinu. Uprostred hrôzy a strachu. Všetkých nás odvádzajú do geta. Riskovali všetko. Čo navrhujete, frau Žabinská? Vaši dôstojníci potrebujú meso. Aby ochránili posledné miesto. Môžem vás dostať von. Ale čo bude s deťmi? Kde ešte žila nádej. Zostanete tu, kým nenájdeme bezpečné miesto, kde vás vezmú. Tisíce ľudí umierajú. Skutočný príbeh. Klameš mi, Antonina? Nie. V kinopremiére Úkryt v zoo. V piatok o 20:35 na Jojke.